Zeleninová nátierka. Tak ako každé ráno si máme pripraviť zdravé raňajky, tak som si pripravila aj ja. Nastrúhala som si mrkvu, seler, syr a z týchto troch ingrediencií alebo surovín som si pripravila výbornú nátierku. A to tým, že som do tejto nátierky pridala kyslú smotanu, ešte som tam pridala majonézu a všetko som to spolu zmiešala. Krásne sa to dalo vypracovať, pretože tá smotana tomu krásne pomohla, čiže bolo len treba premiešať všetky tie ingrediencie, aby tá pomazánka vlastne chytila pekne tú farbu od tej mrkvy. Ďalej som tam pridala sol, čili a cesnak. Samozrejme, že teraz je dobré tú pomazánku poriadne vymiešať, pretože aby sa nám tá sol všade dostala, aj ten cesnak, aj to čili. Takto som si ugrilovala 3 hrianky, na ne si pekne natrem túto nátierku. Vidíte, že sa to krásne vláčne natiera. A keď to už máme, môžeme sa pustiť do raňajok. Ja som si tieto natreté nátierky ešte raz posypala aj solou, aj korením, aj čili a ešte navrch som si dala aj sušenú petržlenovú vňať. A naozaj môžem povedať, odporúčať, že táto pomazánka je ľahká, výborná, chutná, takže hop sa do nej.